Tak dobrý večer. Já bych vás tu rád přivítal za Coders Lab. A jestli s dovolením ještě můžeme vyčkat třeba minutu, dvě, ještě se nám sem spoustu lidí dopřipojuje. Máme to v takovou dobu, kdy akorát většina z vás doráží domů z kanceláří, z práce. Tak jestli ještě maličko vydržíme. Přihlásil se vás dneska téměř rekordní počet. Tak ještě dáme možnost těm, kteří nestihli, a pak se na to hnedka vrhneme. Tak tam samozřejmě děkujeme těm, kteří se připojili včas a omlouváme se toto malé zdržení. S tím, že já zatím poprosím kolegyni, ona slíbila, že mi pošle sem odkazy. Dnes vlastně já to pouze tady krátce uvedu, představím Coders Lab pro ty, kteří ještě třeba neznáte naší akademii, a následně vlastně kolega už vám potom všechno vysvětlí s tím, že je to náš zkušený lektor, má také bohaté zkušenosti i vlastně z praxe, takže se můžete na cokoliv ptát. Budeme tady připojeni 3 celou dobu a budeme rádi zodpovídat jakékoliv vaše dotazy, které budete mít jak k Pythonu či práci v IT, potažmo vlastně k tomu, jaké jsou možnosti potom toho navazujícího kurzu. A na závěr tak se tady připojím a pomůžu s vámi případně vyplnit žádost o dotace, jelikož vlastně do 23. do půlnoci tak je potřeba je odeslat. A máme aktuálně poslední 4 volná místa ve třídě, takže pro ty, kteří ještě zvažují, tak doporučuji nějak se nad tím zamyslet během toho webináře, zeptat se ještě na cokoliv, co byste potřebovali vědět, abyste mohli udělat to rozhodnutí, a případně potom vám pomůžu s tou žádostí. Není to ještě, jak se říká, upsání se ďáblu, je to pouze vlastně žádost o dotaci, abyste mohli získat těch 50 000, které vám vlastně za měsíc zhruba schválí úřad práce, kde nejsou žádné podmínky, kromě toho, že potom musíte reálně ten kurz vlastně vystudovat. A to je vše, s tím, že ta dotace se dá případně v nějaké, řekněme, velké potřebě na poslední chvíli ještě třeba zrušit. Není to ještě závazná přihláška na kurz, jenom by se to teda mělo stihnout. A mluvím o tom takhle zdlouhavě pro ty teda, které to zajímá. Vím, že spoustu z vás sem přišlo třeba jenom poslechnout nějaké zajímavé informace a zatím nad tím nepřemýšlíte až takhle vlastně do konečných důsledků, řekněme. Nicméně je to pravděpodobně poslední kurz, na který lze čerpat tuto dotaci se zaměřením na backend vývoj, jelikož tyto dotace budou končit na konci tohoto roku. A ten kurz trvá 6 měsíců, měsíc trvá schválení, už bychom žádné další vlastně nestihli vypsat, takže tady to je vlastně poslední 4 volná místa v podstatě s tou, řekněme, slevou nebo s tou dotací 50 000 korun, takže proto jsem se o tom trošičku takhle zasekl. Nicméně celý ten kurz bude pro vás, respektive webinář bude pro vás hodnotný, i pokud nakonec teda nebudete chtít samozřejmě na kurz, a ptejte se na cokoliv vás bude zajímat i třeba do budoucna. Není to tak, že byste tady museli být jenom k tomu, abyste si na závěr samozřejmě podali pak žádost o dotaci. S tím, že tady já ještě s dovolením krátce jenom představím sebe, pro ty, kteří už tady ještě nebyli od začátku. Pracuji v Coders Lab na pozici právě tady, řekněme, konzultanta těch našich kurzů, takže mluvím, řekněme, s 20 až 30 z vás každý týden už 2 roky a pomáhám vlastně lidem nějak se zorientovat v nabídce na trhu práce vlastně v IT a potažmo vlastně, jak se potom k jednotlivým těm pozicím dostat, jak se k ním postavit, jak se vlastně vyškolit, popřípadě potom s těmi dotacemi. A mimo práci tak se věnuju karate, teďka začíná brzy už sezóna kajakingu, takže na to už se moc těším a jsem velkým, jak se říká, evangelistou té umělé inteligence. Úplně na všechny apeluju neustále. Na měsíc si zaplaťte premium ChatGPT a vyzkoušejte si, co to pro vás udělá, protože jsem z toho absolutně nadšený. Každý den v podstatě zjišťuju novinky, co to může všechno dělat za mě.
Co se týče Coders Lab, tak jsme na trhu přes 11 let, jsme ve více zemích v Evropě, nicméně Praha vlastně, potažmo vlastně Česká republika, teda spíš máme studenty vlastně z celé republiky, ale sídlíme tady v Praze, tak možná začíná být, možná právě i díky dotacím, jedno z hlavních vlastně center Coders Labu v Evropě a aktuálně jsme v 7 zemích. Akademii vystudovalo přes 12 000, já si myslím, že už to bude výrazně víc, ono se to hodně mění každým měsícem a máme přes 250 lektorů, v Čechách to bude kolem nějaké 50, taky pro představu vlastně, co se týče tady toho všeho. Jsme opravdu intenzivně pracujeme na tom, aby se podařilo, řekněme, proškolit, což je cíl té dotace, aspoň 100 000 Čechů, aby se zvedla všeobecná vlastně gramotnost, nějaká využívání počítačů v Čechách, kde troufám si tvrdit, že od roku 2000 se běžný Čech neposunul ve znalosti nebo nějaké dovednosti, jak využívat počítač nikam moc dál. Za to jsme se všichni velice dobře zkamarádili s mobilama, kde trávíme víc času, ale na počítačích zatím moc ne. A od toho jsou tady naše kurzy a snažíme se přesvědčovat teda Čechy, aby se toho nebáli, aby se do toho vhli. A máme už spoustu zajímavých vlastně absolventů, spoustu zajímavých výsledků a tak z toho vždycky máme radost, když se samozřejmě potom to celé podaří. Já už to nebudu protahovat a předám slovo Zdenkovi a uvidíme se pak na závěr, kde v krátkosti pak případně vyplníme tu žádost o dotaci a příjemný webinář, teda ať je pro vás co nejpřínosnější. Dobre, tak ja by som vás teda chcel ešte raz privítať za mňa. Tak moje meno je Zdenko a venujem sa obecne ako programovaniu už celkom dlho. Som začal keď dávno na strednej, tak ako, to sa týka nejakých pár slov o mne. A potom som študoval na fakulte informatiky na Masaryčke v Brne. No a cez to som sa v podstate dostal k lektorovaniu, kde som začal lektorovať Python, ktorý sa tam práve používa tiež ako základný jazyk pre výučbu študentov, pretože, ako si neskôr povieme, je to taká ideálna vstupná brána pre ľudí, ktorí sa snažia učiť ako programovať. No inak teda, čo sa teda týka už toho lektorovania, tak skrze toto všetko už lektorujem asi 5 rokov to vychádza. Vedle roky. A Djangu sa venujem posledné nejaké 2 roky, mimo to ale som sa venoval aj testovaniu digitálnych hier. Chvíľu som sa asi rok venoval mobilným aplikáciám, takže všetko možné, pretože ono v tom IT, tiež tam trošku neskôr narazíme, že v základe je to o tom, že keď už viete programovať, ovládate nejaké takoby širšie princípy, orientujete sa, tak není už potom práve problém častokrát zmeniť to zameranie, že nebaví ma to, čo aktuálne robím, povedzme mobilná aplikácia, tak idem. Dobre, tak už som teraz snad späť. Dobre. Tak, čo si teda dneska trošku povieme, tak na úvod by som trošku možno chcel priblížiť, čo to je to programovanie, pretože keď sa s tým ľudia úplne nestretnú, tak to je taká magická skrinka, že človek príde niekde domov za rodičmi, za starými rodičmi a to, že človek programuje, tak si o tom ľudia myslia, že čo sa týka techniky vie všetko. A potom sa teda zameriame na teda ten Python a teda Django, keďže sme v rámci toho webového vývoja. Takže nejaké také 3 sekcie. Dobre, takže na úvod, čo je to táto programovanie? Trošku si poďme priblížiť. Je to v podstate akoby skladanie nejakých postupov, nejakých algoritmov zo sady inštrukcií, ktoré používa počítač, ktorým rozumie ten počítač. Ja som použil také magické slovičko algoritmus. Čo si pod tým ale predstaviť? V podstate algoritmus je nejaký presne definovaný postup. A presne definovaný postup je napríklad aj to, že idem si ráno uvariť párky. Aj to je nejaký postup. Keby som si chcel práve naprogramovať nejakého robota, ktorý už je dneska veľmi šikovný a
povedzme, že má v sebe nejaké tie jazykové modely, že stačí, že ja mu akoby slovne poviem, čo má robiť. Akurát, že teda nestačí, že mu poviem, že uvar párky, lebo on teda nevie, čo to znamená ešte, tak ja ho to musím nejako naučiť. Musím mu teda povedať ten algoritmus. No a ten algoritmus bude, že a, musíš otvoriť chladničku, musíš z nej vybrať balíček párkov, vybereš 3 párky, očistíš ich, no, dáš ich do hrnca napustíš vodu, aby párky boli ponorené. Jo, zbytok párkov vrátiš do chladničky, no a teda hrniec s párkami položíš na šporák a zapneš šporák pod hrncom, počkáš, kým voda zobrie, potom počkáš, neviem, 3 minúty, jo, zastavíš šporák, vyberieš párky, dáš na tanier. No ja som vlastne teraz akoby nejak zhruba popísal ten nejaký pracovný postup, algoritmus, ako by som toho robota inštruoval. Ako má pripraviť párky. A tam je akorát taký ten malý problém, že tak, to ako som teda popísal, tomuto rozumejú teraz akoby také tie jazykové modely, ako ChatGPT a podobne, čo už dneska teda padlo, to AI, že ono by tomuto ako porozumelo. Alebo človek by tomu porozumel. Ale keď ja chcem akoby programovať na tej hĺbšej úrovni, tak ja musím práve prejsť do tej sady inštrukcií, ktorej ten počítač rozumie, pretože nebude rozumieť tomu ako nejakým slovíčkam chladnička, párky a podobne. Musím sa zanoriť trošku hlbšie a pracovať s nejakými akoby premennými podmienkami, cyklami a nejakými akoby príkazmi, ktoré ten počítač ovláda. No, takže akoby to je v podstate akoby to programovanie, je to automatizácia nejakých úloh, riešenie problémov s tým, že musíme používať jazyky, ktorým ten počítač rozumie. Aby sme sa teda dohovorili. Tak. A teda ďalšia sekcia Python. No, prečo Python? Ako som to už v podstate povedal, keď som začal ten úvod o sebe, ten Python je veľmi vhodný pre začiatočníkov. On sa dneska samozrejme nepoužíva sa úplne všade, ale veľmi široko sa používa či na stredných školách, alebo aj na tých univerzitách, vysokých školách zvykne používať Python. Nie už ani nemusí to byť ani priamo na univerzitách, kde sa programovať učí, akoby informatika alebo tieto veci, ale zvykne sa dneska už trošku učiť práve aj na vedeckých fakultách. Že sú tam nejaké akoby predmety, aby ste sa naučili aspoň základy programovania, z dôvodu, že ten Python, jak tam tu inšie napísal, má široké využitie a vedia ho využiť aj vedci. Pretože vedia na tom robiť nejaké dátové analýzy. Veľmi jednoducho. A on tým, jak má jednoduchú syntax, tak sa ho proste viete naučiť celkom jednoducho. Nemusíte sa učiť hromadu divných matematických rovníc, znakov, že to fakt vyzerá ako matematika, niektoré tie iné jazyky. No toto súvisí s tým, že Python je vysokoúrovňový jazyk, preto je veľa akoby taký čítateľný, že sa dobre číta ľuďom a že keby ste videli ten kód a už trošku ako tomu rozumiete, tak keď ho budete čítať, tak vám to bude dávať zmysel na prvý pohľad. Nebude to úplne v tých znakoch divných. Jednoduchá syntax, široké využitie, že rozšírenie, to som v podstate tiež nám nejak ako priblížil. Možno ešte to využitie, kde všade sa s ním môžete stretnúť. Dneska sme tu kvôli backendovému vývoju, čo je vývoj na serveroch. Servery súvisia s webovými stránkami. A nie len nutne, pretože aj keď mám napríklad nejaký interný systém pre firmu, tak tiež môže bežať nejaká jeho časť práve niekde na tom serveri. Mám dneska mobilnú aplikáciu, tiež sa odovoláva dneska častokrát na server. Ale mimo toho Python, celé dneska to AI v podstate beží na Pythone, respektíve ako nie iba, ale Python má preto práve velikánske knižnice, veľkú podporu. Dátová analýza tiež, tam sa zvykne používať Python, čo som spomenul s tými vedcami. Dá sa v ňom robiť aj nejaké keď si chcete naprogramovať nejakú chytrú domácnosť, alebo takéto prípadne hranie sa doma s nejakými vecami. No, čo sa v ňom úplne urobiť nedá, sú mobilné aplikácie. No, to je trošku iný svet, ten je uzavretý do iných jazykov, ale teda inak je ten Python fakt má široké využitie. Skočme ďalej. Tu je taká
tabulka porovnaní akoby nejakej popularity jazykov, ako malo by to byť za posledný rok, koľko programátorov sa stretlo s daným jazykom, akoby, že s ním programovali, alebo čo proste, ak sa s ním stretli. Je to z nejakého programátorského fóra, Stack Overflow. Ak niekto z vás už trošku programuje, asi ho pozná. A také miesto, kde sa kedysi riešili všetky problémy, ktoré ste sami nevedeli vyriešiť. Dneska už častokrát ujdete za AI sa poradiť, ale stále to funguje. Je tam veľká komunita ľudí. No. A čo to vyjadruje? Jo, že nejaký najpopulárnejší, najobľúbenejším jazykom, s ktorým sa najčastejšie ako ľudia stretávajú, je JS, JavaScript. OK, dobre. Je vyššie ako Python, čo je to ako to PI, ale JavaScript má také trošku špecifické postavenie. Pretože JavaScript, pokiaľ budete robiť web, tak sa mu nevyhnete. Proste akýkoľvek web budete viac menej robiť, tak s JavaScriptom pracovať budete. Zatiaľ, čo ten Python síce sa používa tiež na tie weby, ale Python beží na tom serveri. JavaScript beží v prehliadači u toho užívateľa. Čo znamená, že ale som to trošku lepšie sformuloval. Na tom serveri sú rôzne možné prístupy. Python, dokonca aj ten JavaScript sa tam dá použiť dneska už, aj keď preto nebol navrhnutý. C#, Kotlin, Java, PHP, z tých, čo sa napríklad tu len pozriem. Jo. Takže hromada jazykov, ktoré sa používajú na tom backende, a ten Python, akoby z týchto všetkých je niekde ako v tých 50%, samozrejme, tí ľudia sa s tým stretávali aj v tých iných oblastiach, ale teda JavaScript je vždy na tom frontende, kde na tom backende môže byť viac menej čokoľvek z týchto, čo som vymenoval, a potom nejaké ďalšie, drobnejšie riešenia, ale preto je JavaScript tak vysoko. S tým súvisia aj HTML, CSS, to je tiež ako niečo, čomu sa proste nevyhnete, ak robíte s tým webom. No, tak to tam proste bude zase. Nech použite akýkoľvek iný jazyk na tom serveri, HTML a CSS tam bude, pretože to je ten vizuál webu v skratke. No, takže ten Python v podstate je ako dosť vysoko tým, že ako na tých medzi prvými tromi, pretože potom je tu zase SQL, to sú databázy. Zase, ak máte databázu, bude tam viac menej plus minus SQL. Vo väčšine prípadov. Potom TS je TypeScript, to je tak plus minus na úrovni JavaScriptu, pretože majú rovnaké použitie v tých väčších systémoch. No a Bash Shell, to už je zase už práca so systémom, no a potom už sa fakt posúvame rádovo v percentách nižšie. Takže ten Python má akoby dosť veľkú popularitu. No to je to len na také približenie, prečo ten Python. Prečo je dobrý a na ten úvod. Jo, také maličké, zase ešte, kde sa používa ten Python. To už som práve zmieňoval, je tu nejaké konkrétne, že na tom beží Netflix, Reddit, ak poznáte nejaké chatové fórum, aj veľa iných ďalších spoločností určite, len pokiaľ nie sú verejné veľké spoločnosti, tak sa niekedy ťažko dohľadá, čo tam beží vnútri. A zároveň akoby aj tie riešenia, to nie je, že akoby celý Netflix teraz ako beží len na Pythone, oni tých riešení tam minú viacej. Tak to na tých veľkých projektoch proste je. Data science, to je tá veda, nejaké dátové analýzy, čo sa dajú v Pythone robiť. AI, OpenAI, že používa práve ten Python, pretože sú pre ňom správené veľké knižnice, kde sa veľmi jednoducho dá spraviť aj umelá inteligencia. Keby ste si chceli spraviť svoju neurónovú sieť, nejakú jednoduchú na spracovanie, rozpoznávanie obrázkov, tak v Pythone to napíšete pomocou tých knižníc, 10-15 riadkov kódu a máte akoby vytvorenú svoju malú neurónovú sieť. Že nemusíte to písať od začiatku. Potom nejaká automatizácia a IoT, Internet of Things, práve nejaké smart homy a podobne. Že si v tom viete tiež napísať. Nejaké Raspberryčko, že si doma kúpite a nejaké súčiastky, nejaké senzory a budete sa hrať. Takže prečo Python, aby som na to teda nejak zhrnul? V základe akoby tá jednoduchá syntax. Používa sa na tú výučbu aj pre študentov na školách, a aj teda pre študentov, ktorí akoby priamo ich cieľom nie je stať sa programátormi, ale majú to len ako nejakú bočnú zručnosť popri
tom ich zameraní, nejaký chemik si potrebuje spraviť nejakú analýzu nad nejakými tabulkami, čo niekde nameral, nejaké reakcie, alebo nejaký biológ, že mu to vyskočilo z nejakých prístrojov, tak jo, on programovať práve nechce úplne nejak úžasne, ale rozumie tomu Pythonu. Je pri tom celkom jednoduché. Jo, takže jednoduchý pre tých začiatočníkov, rôzne možnosti toho uplatnenia, pretože sa s ním dá robiť veľa vecí. Keby som napríklad voči tomu dal tie mobilné aplikácie, čo som zmienil, že by som sa chcel učiť Swift, čo je jazyk Apple pre ich technológie, tak jo, super. Tiež je ten jazyk celkom pekný, čitateľný, páči sa mi, ale to uplatnenie bude, že budem písať aplikácie pre Apple produkty, koniec. Jo? A takže ten Python práve, jak som to popísal, dá sa v ňom robiť veľa rôznych vecí. No a s tým potom súvisí aj to, že taký efekt snehovej gule proste má veľkú komunitu, veľa návodov, fór, knižníc. Väčšinou, keď niečo potrebujete riešiť, že máte nejaký problém, tak v tom Pythone na to existuje knižnica. A častokrát nie je jedna. Že si musíte ešte potom ako zistiť vlastne, ktorú z nich chcete použiť, ktorá je tá aktuálnejšia, ktorá má lepšiu podporu a podobne. Takže tak. Jo, takže to bola taká tá sekcia Python. Dobre, ale teda v Python sa dá toho robiť veľa, tak sa poďme pozrieť konkrétne na to Django, pretože teda to je ten webový vývoj. A není to jediný. Není to jediný framework, jediná technológia akoby v tom Pythone, zase na robenie webov, ako som zmienil, no keď chcete niečo byť v Pythone, väčšinou tých možností viacej. Je tam aj Fast API, je tam aj Flask, jo? A nejaké ďalšie by sa ešte našli novšie. No, to, že sú novšie, neznamená, že sú akoby tie zase akoby staršie, ale respektíve neaktuálne, oni sa vyvíjajú, lenže niečo sa vyvíja 5 rokov, 10 rokov, niečo sa vyvíja 2 roky. No, takže tak, jo. Takže sú zase aj iné prístupy. Django je z nich tak ako najrobustnejšie, by sa práve dalo povedať. No. Takže ale poďme najprv sa pozrieť celkovo na ten webový vývoj. A ja trošku napijem. Tak, veľa rozprávania mi vyschlo v krku. A webový vývoj, takže poďme sa možno trošku teda si urobiť taký prierez ešte, z čoho ten webový vývoj pozostáva. Respektíve, jo, mám webovú aplikáciu a teraz z čoho sa to všetko bude nejak ako skladať, čo tam všetko môže prichádzať akoby do mať svoju rolu. Jo. Väčšinou to, čo ako užívateľ vidíme, je buď, že zapnem si prehliadač a vidím stránku. Super. Alebo mám mobilnú aplikáciu, kde si častokrát ani neuvedomím dneska už, že tá mobilná aplikácia tiež pracuje s nejakým webom, že akoby na pozadí je nejaký server. No. Takže dneska častokrát máme data automaticky a už ani neriešime, že sa to niekde pripája. No. A už sa vlastne dostávame do toho, že mám teda nejaký server, kde beží nejaké akoby to jadro, nejaký výpočet. No. A mám nejaký frontend, to, čo akoby vidím u seba ako užívateľ na počítači alebo v nejakom prehliadači. A môžem mať k tomu prípadne urobenú ešte mobilnú aplikáciu, ktorá teda, že mám stiahnutú v tom mobile. A toto všetko vlastne nejak komunikuje dohromady. No. A potom to ešte prichádza nejaká databáza, kde sa tie dáta ukladajú. No. A mám strašne veľa akoby tých súčastí a do toho, keby som mal nejakú službu ako Netflix, ktorá ešte streamuje videá a niečo ďalšie, tak tých vecí bude ešte viac. No, takže akoby čo všetko tam takto prichádza práve čo tam sa podieľa na tej aplikácii. Dobre, jo. A ja tu mám teda nejaké slovíčka, server-side rendering. Čo to znamená, je to, že tá naša stránka sa vytvorí na strane toho serveru a už sa len pošle tomu užívateľovi. To robí Django. Jo. Poskladá sa to, pošle sa to. Jo. Užívateľ to dostane, vidí to, má to tam. Keď niečo klikne, pošle späť požiadavku na server, mu to pošle. Je to super na také jednoduché stránky, akoby, ktoré nepotrebujú žiadne animácie. Jo. Ak by ste chceli nejakú hernejšiu stránku, veľa animácií, aby to bolo super, potrebujete client-side rendering, kde prichádza trošku maťturou ten JavaScript, ktorý beží v tom prehliadači.
Tieto dve časti tej aplikácie, jak ten frontend a backend, potom komunikujú cez nejaké API, no, posielajú si informácie. Jo. Tak zvykne byť také memečko, vysvetlenie na internete behať. Server je kuchyňa, API je čašník a ten frontend, tak to je to, tak, kde sedíte ako zákazník v tej reštaurácii. Jo. Jo, inak teda široké využitie všetko dneska beží. Beží na webe a do budúcna asi aj viac bežať bude. No. Pretože dneska vieme, všetko je mobilná aplikácia, všetko je web. Dneska už sa moc už to dneska moc nefunguje tým štýlom, že budete mať nejakú aplikáciu, ktorú si kúpite, nejak kedysi, že Microsoft Office balík si kúpili, stiahli do počítača na CDčka a mali ste ho tam. Jo. Dneska už je to viac menej o tom, že aj ten Microsoft Office balíček už beží v cloude. Takže učiť sa ten webový vývoj má dneska ten potenciál, že ak sa chcem niečomu venovať, tak mobilné aplikácie alebo weby. Jo, samozrejme aj hromada ďalších vecí, samozrejme AI a podobne, ale napríklad zase to je tiež Python. Ale niečo tam človek musí prísť a potom už naráža na tie technológie a vie veľmi rýchlo akoby preskočiť na tú inú vec, ako to začne baviť viacej. A no teda ten Python práve jednoduchý z toho, čo sa týka tej syntaxe. Dobre, jo, aby sme nezostali skysnutí pri tom webe, tak sa poďme na to konkrétne na to Django trošku. Nech si o ňom niečo povieme. Django je teda pythonský framework. Framework, jo, cudzie slovičko. Je to nejaká sústava knižníc, nejaká hromada rôznych veci, ktoré spolu už fungujú, sú spolu navrhnuté a v základe, keby som chcel vytvoriť server, že chcem si vytvoriť svoj nejaký server v Django alebo nejakú svoju prvú stránku, tak viac menej stačí mi to, že sa nainštalujem, vytvorím si cez jeden príkaz základné aplikácie a mám to. Jo, potom, keby som do toho chcel práve nejaké drobnosti urobiť, že teda trošku tú stránku prispôsobiť, dať tam nejaké moje informácie, trošku s tým preklikávať, OK, tak trošku to musím pomeniť. Ale keby som to chcel práve písať čisto v Pythone, bez tohto frameworku, tak mi to trvalo. Zatiaľ, čo keď použijem takéto riešenie frameworku, je to extrémne rýchlo. S tým v podstate súvisí to, že je tam veľa vstávaných funkcií, je tam už práve vytvorené aj prihlasovanie, odhlasovanie v tom, čo sa týka bezpečnosti. Django má v sebe hromadu už takýchto riešení, preto je super to riešenie toho Djanga. V podstate takú jednoduchú stránku, ktorá pracuje s databázou, má nejakú autentifikáciu užívateľov, trošku keď sa pohrám s vizuálom, tak som tam schopný spraviť od založenia projektu to, že nebude to ako úplne čo reprezentatívne, povedzme, že čo by si niekto, ako nejaká firma nasadila na web, ale od ničoho do relatívne obstojného projektu sa dneska tam viete akoby dostať za hodinu, povedzme, keď to ovládate. Co je to dobré? Django stojí na MTV architektúre, čo len akoby zase taká poznámočka, že architektúry sú vlastne to ako štrukturované tie systémy. A MTV je akoby, že to Django stojí na takom akoby na takej trojici, model, template, view, čo je v podstate akoby model je niečo, čo v databáze, view bude tá naša časť, čo akoby to spracuje, vezme data z databázy, spracuje a pošle nám template užívateľovi, čo je ten vizuál. Že zase všetko je tam už nachystané a my len akoby podľa nejaké šablóny si trošku to musíme vyplniť, aby to robilo to, čo chceme. No samozrejme, keď chceme, aby to robilo niečo komplexnejšie, tak to musíme trošku naprogramovať viac. Takže Django má aj túto výhodu. A ešte tam mám jednu vec a to je objektové relačné mapovanie. Jo, zase, ak ste sa nestretli s programovaním, samé tu dve slovíčka, a čo si pod tým predstaviť? Django má veľkú výhodu v tom napríklad, že jak som hovoril to, že môže bežať akoby rôzne technológie môžeme voliť. To samé platí o nejakom tom možnosti ukladania dát o tých databázach. Ja môžem zvoliť aj jednu, druhú, tretiu, štvrtú, inú ďalšiu databázu a to Django, vlastne je mu to jedno. Ja mu len niekde napíšem do nejakého súboru nastaveniami, že chcem
používať a chcem používať túto databázu, OK. A to je všetko. Ale to, jak som ja s tou databázou pracoval v tom Djangu, nemusím riešiť. Ono robí takú komunikátora, takú bariéru, že ja to nejako napíšem a neriešim, čo je tam za tým. Ja len poviem tomu Djangu, že je tam toto. A ono si to už zaobstará, preloží tie moje pokyny ďalej. A keď sa to rozhodne zmeniť, tak ja to len prepíšem v tých settingoch, aby ono vedelo, že zrazu to má nejak inak prekladať. A ja ten môj kód nemusím meniť, čo je veľká výhoda, že ja môžem u seba počas vývoja testovať to na jednej databáze a potom v ostrom nasadení to môže byť na inú typ databázy a to nemusí meniť ten kód. No. Takže to je akoby táto zase akoby poznámka, že objektové relačné mapovanie. No, že ono to odstíní to, čo akoby za typ, aký typ databázy. Dobre. Jo, zase akoby rovnaké nejaké to porovnanie, čo bolo ohľadom jazykov, tak ohľadom nejakých týchto webových technológií, to Node.js a React. Node.js je zase JavaScript, serverový taký základ, také jadro, React, to sú tie frontendy práve, tie vizuály, jQuery, tiež to niečo podobné ako React, tiež tie vizuály, ale akoby taká staršie riešenie, ktoré má dosť veľké zastúpenie, by som povedal, z dôvodu, že je to akoby stará vec a beží to na veľa weboch, a tí vývojári už by to dneska nepoužili, sú lepšie riešenia, len proste tam je a keď na tom niečo stojí, tak zase platí taká obecná akoby poučka programátorská. Ak niečo funguje, tak sa toho nechytám. No. Nechcem to rozbiť, urobím si robotu. Takže preto to asi vo veľa proste starých projektoch je nasadené a bude to dlho ešte existovať, niektoré tie veci. Next, to je niečo ako Django s Reactom, zase JavaScript, Express, JavaScript, Angular, JavaScript. Jo. Takže toto všetko ako práve ten JavaScript. Django má síce len ako nejakých 12%, ale Flask je tiež Python. A tiež, takže tiež nejakých 13%. Takže akoby, čo už je celkom dosť, nejakých 25% dohromady, že vlastne ste v tom, plus je tu 10% z to fast API, čo som zmieňoval. Jo. Že väčšina z tých vecí, s ktorými sa toko stretnete v rámci toho webového vývoja, tak je ten JavaScript, pretože má to silné zastúpenie na tom vizuáli a aj na tom serveri, ale inak proste tam je dosť zase zastúpený ten Python v tých troch frameworkoch. Jo, potom tu dole Laravel, to je PHP, čo je tiež niečo jak ten jQuery niekedy. O tom sa vtipkuje v programátorskom svete, že zomiera už tak 30 rokov a stále tam je. Jo, takže to je takový zase nejaké také porovnanie. Jo. Kde sa to Django nájdeme, tak nejaké ako veľké firmy, ktoré ho používajú a skrze to akoby práve ako je to robustné riešenie, ako už má v sebe vnútri navrhnuté tie mechanizmy, aby udržiavalo trošku ten prehľad v tom kóde, bezpečnosť databázy, jo. Už je tam veľa vecí už takto predchystaných. Takže to len taká, jo, v takých tých najväčších firmách, jo, čo určite poznáte, kde sa to dá nájsť. Samozrejme, určite nebudú iné firmy, ktoré ho používajú. Jo, prečo sa teda naučiť Django? Pretože ak už viem Python, tak sa chcem vzdelávať v tom Pythone asi zo začiatku a umožňuje rýchly vývoj. Jo. Čož je úplne super, ak som popísal, že akoby ja keď som raz študentom ukazoval, že ak chcem urobiť úplne tak akoby generický projekt si záverečný, že len akoby viem pracovať s Djangom, pracovať s prihlasovaním, viem pracovať s databázou, vstup, výstup, viem urobiť nejaké jednoduché šablonovanie, trošku nejaké ako tak dobré vizuály, jo. Nie som dizajner, som programátor, takže len tak akože, aby to nebol obyčajný text, ale aby to bolo trošku vizuálne, tak za takú hodinku a pol som to schopný proste ako dať dohromady dneska. A má práve množstvo tých stavených funkcionalít, čo napríklad oproti tomu ten Flask úplne nemá a vy si to musíte trošku poskladať, stiahnuť niečo iné. Zároveň Flask je jednoduchší v rámci toho kurzu, čo už máte asi harmonogram, vidím aj v čete, tak je tam aj Flask, na sa trošku pozrieme. Takže aj to tam bude, teda to Django má práve v sebe hromadu iných vecí. Čo som tam neprihodil, ale čo by som zmienil je to, že ak ja sa už raz naučím programovať v nejakom takomto veľkom robustnom systéme, ako je Django, tak ako z môjho pohľadu nie je potom nejak ťažké
práve prejsť na niečo iné. No, že zistím, že ten serverový vývoj mi až tak ako baň nechytá, trošku viac ma možno lákajú tie vizuály, tak ja viem ako veľmi rýchlo prejsť napríklad do toho Nextu. A prečo? Pretože ja už mám tú skúsenosť s niečím veľkým, robustným, s tými riešeniami a viem sa proste naučiť inú vec. No. A s tým, s čím proste súvisí to, že programátor nefunguje tak, že tak teraz budem chodiť na kurz, budem chodiť do školy, odchodím si pol roka teraz akože kurzu alebo na škole 4 roky na strednej alebo neviem, 3 roky na výške, na bakalára, buchnem dverami, už sa neučím. Programátor sa učí non-stop. No. Programátor sa učí non-stop a musí sa učiť non-stop. Na to sa mi veľmi páčilo také prirovnanie, čo som počul od iného lektora raz, bolo, že programátor je taký digitálny remeselník. Čo si pod tým predstaviť? No, programátor predáva akoby tie svoje schopnosti, tak jak ten remeselník. No, a musí akoby ten svoj skill zvyšovať. No, pretože keď ho nebude zvyšovať, tak ho obehnú tí okolo, ktorí sa proste s ňom zlepšujú. No, že keď budem nejakým umeleckým kováčom, tak a ja sa na to vykašľam a nebudem sa učiť nejaké ďalšie veci, tak moja cena bude ako stáť alebo klesať na tom mojom akoby trhu. Ak tí moji akoby kolegovia sa budú posúvať. To znamená, aj ten programátor, on ako musí stále akoby sa učiť nové veci. Sadne za ten počítač aj mimo ten ako pracovný čas a učí sa nejakú novú vec, čo zaujala v tej práci alebo niečo niekde akoby narazilo, samozrejme. To neznamená, že sa učíte akoby každý deň, jo. Ale v rámci toho života proste, tak zase po 2-3 mesiacoch narazím na nejakú novú vec, alebo v tej práci sa učím nové veci, takže stále sa rozvíjate. Možnosť rôznych prístupov, v tom Djangu síce je tam veľa akoby vecí už daných, je nejak akoby pevne daná štruktúra, ale na druhú stranu si môžete voliť tie prístupy. Môžete si napríklad tu mám ako ukážku REST API GraphQL, to sú tie komunikácie. Ako som spomínal, rôzne prístupy, tá kuchyňa a reštaurácia, kde sedí zákazník, tak to, ako to medzi sebou komunikuje, si ja môžem zvoliť v rámci toho, aké prístupy sú. Nie je tam jedna striktná vec. Takže môžem aj toto si trošku ako práve zvoliť, ako potrebujem. No a samozrejme komunita, návody, knižnice, pretože Python, proste to tak ako ide v ruka v ruke. No, takže asi tak. No, dobre. To by bolo asi teda nejak tak, čo sa týka toho trošku rozprávania obecne, čo je programovanie, čo je Python, prečo Python, Django, prečo Django a trošku teda, čo je ten webový vývoj, čo sú tie weby, ako to tam žije, ako tam funguje. No a poďme sa povedať nejaký akoby taký rýchly prierez, čo sa naučíme. Ono máte to aj v tom nie, tam vlastne myslím priamo v tom rozpísaní, v tom harmonograme, všetky tie veci. Ale ja to mám do nejakých akoby plus, mínus, tak to nejakých 4 blokov, ono to úplne nelicuje s tými blokmi, myslím v tom harmonograme, ale to skôr tak akoby takých logických vecí je to uzavreté. Najprv sa naučíme nejaké základy toho programovania, pretože keď chcem byť básnikom alebo nejakým hudobným virtuózom, no tak asi neskočím do toho, že idem teraz písať operu. Musím začať tým, že sa začnem učiť noty. Takže najprv tie základy, nejaké premenné podmienky, cykly, funkcie, dátové typy, proste základy, ako funguje úplne akoby to na tom najnižšom leveli, viac menej povedzme, že keď chcem poskladať ten algoritmus pre tie párky. A potom sa pozrieme na nejaké vyššie koncepty trošku, objektovo-orientované programovanie, že keď už pracujem s nejakými zložitejšími vecami, nejaký objekt nejakého užívateľa, objekt nejakej hernej postavičky, objekt auta, objekt čohokoľvek, tak už niečo takéto trošku zložitejšie, aby sa mi s tým lepšie pracovalo v tých veľkých programoch. No a tam niekde som zabudol to chodiť. Databázy budú v rámci niekde tuto takovej tej časti, že tam sa pozrieme sa práve aj na Flask, ešte v rámci tých takových prvých 2 blokov, že sa trošku už zoznámime s tými webmi, no a potom sa vrhneme do toho Djanga. Tam sa naučíme práve vytvárať taký projekt, pracovať s tými vizuálmi, a s rôznymi stránkami, podstránkami,
S tou databázou sa tam naučíme pracovať, spracovať formuláre, tú bezpečnosť, tú autentifikáciu, no a hromadu nejakých ako ďalších vecí, ktoré v tom Djangu práve sú. Jo, takže asi takto tak akoby letom svetom takový ako prierez akoby všetko možného. Čo tam nemám ešte zmienené, vlastne akoby nejaké HTML, CSS a aj ten JavaScript. Že aj s týmito vecami sa tam práve zoznámime a stretneme. Nebude to nejaké akoby jadro, že to na čo sa to neviem ako extra zameriavať, ale potrebujeme to pri tom webovom vývoji, že ako proste aspoň základy. Takže na to sa tam tiež pozrieme. Jo, takže asi tak. A no, samozrejme, niečo, prečo to asi tiež ste, nejaké ako platové očakávania a v rámci Pythonu alebo teda Djanga, pretože ako to je určite ten motivátor. Obecne platy tých programátorov, povedzme, že niekde okolo tých 50 až nejakých tých 110, 120 tisíc. Ono je to strašne ako ťažko, ale toto definovateľné, pretože tam je veľmi dôležitá tá poznámka, čo vám postím. Závisí to na skúsenostiach a mieste. No. A to miesto, kde bývate. Závisí to od toho, kde pracujete. A ja môžem pracovať pre Prahu, no, žiť v Ostrave, v Brne, môžem žiť niekde na dedine. A môžem žiť niekde na nejakej vesnici menšej a niekde úplne na hranici s Nemeckom, na hranici so Slovenskom. Môžem žiť na Slovensku, môžem žiť v Nemecku. Alebo naopak, môžem pracovať pre nemeckú firmu a viem dobre nemecky a žiť v Česku. No, a tam ten plat bude zase ako iný. No. Takže nie som viazaný nutne na to miesto a zároveň závisí to strašne na skúsenostiach. No, to súvisí s tým, ako som to zmienil, že ten programátor je taký proste digitálny remeselník a on sa musí vedieť predať trošku v tom, že akoby, aké tie skúsenosti má, čo všetko vie urobiť. On musí sa učiť. Ak sa učiť nebude, tak bude niekde práve akoby povedzme okolo tých 50-70 tisíc, povedzme dlhodobo, ak bude šikovný, že to není tým, že sa naučí kurz a koniec, ale že sa ďalej bude rozvíjať, že bude sám hľadať ďalšie akoby tak už by nejak mi skočil mikrofón, že mám jutlo. Tak samozrejme pôjde vyššie platovo. No, takže tu sú nejaké linky, nejakého proste porovnania obecne. No, takže tak. Čo sa týka tohto. Aj ty ako remeslo, to už som v podstate na tom trošku tak narazil popri tom, ale aby som nezabudol to zmieniť, tak som si to sem takto prihodil. Človek je platený podľa toho, koľko toho v podstate vie. Nie je tam žiadny tabulkový plat. A je tam možnosť rastu do boku, čo je práve akoby to, že môžete meniť tie pozície. Že nestúpate len v tej hierarchii hore, čo mám pod tým takú tú základnú IT hierarchiu junior, major, senior, ale môžete ísť akoby do boku. Čo to znamená? Je, že robím ten webový vývoj, ale ja som zistil, že ma baví programovať nejaké nižšie veci, nejaké grafické veci, nejaké akoby herné veci. A tým pádom som sa naučil trošku iné skilly a ja povedzme, že som stál na úrovni nejakého Mediora a skočím na niečo, čo vlastne Medior sa platovo niekde hýbe. No, takže akoby nemusím ísť len akoby tou okolo hore, ale môžem ísť do boku. Takto trošku. Možno ešte teda trošku k tomu junior, medior, senior, čo si pod tým predstaviť. Neviem, či sa to vyskytuje práve aj v iných nejakých oblastiach, pracovných sférach. Junior je začiatočník. A nastúpil som, nemám žiadne skúsenosti, som stratený v tej práci, potrebujem, aby niekto nado mnou stál a aby mi poradil. No. Typicky proste povedzme do nejakého roka, dvoch, záleží kto ako šikovný a rýchlo sa vie osamostatniť, tak tiež junior. Toto je práve fáza, kedy, jak som trošku predtým zmienil, že pracovať môžete na diaľku odkiaľkoľvek. Toto je fáza, kedy chcete pracovať, že do toho kanclu chodíte. No. Väčšinou to aj tie firmy vyžadujú a na druhú stranu aj to je pre vás dobré, pretože to potom prípadne uvidíte aj v rámci toho kurzu, že budú veci, ktoré
budete riešiť sami a budete tam mať problém. Jo, že budete na tým sedieť pár hodín, jo, pár dní, budete si lámať hlavu, kde je problém a v momente, ako mi napíšete, pozrieme sa na to a máme to za pár minút väčšinou vyriešené. Jo, a to je práve to, že ten junior sa potrebuje tak akoby zorientovať, nabrať tie skúsenosti. Potom preskakuje na úroveň nejakého mediora a medior je v podstate nejaký programátor, ktorý je samostatný viac menej. No, on proste vie sa pracovať, vie dostať zadanie, vie ho spraviť, vie proste fungovať. Samozrejme, môže sa pýtať kolegov, to nie, že ak ste medior, tak sa nesmiete spýtať, lebo pôjdete dole na juniora. Ale je to človek, ktorý už je samostatný. Jo, zhruba, neviem, plus minus povedzme ako niekde okolo nejakého 5. roku, taký ako priemer možno môžeme povedať, sa človek vie dostať na nejakého toho seniora. Nemusí sa tam dostať kvázi nikdy, záleží, jak je pohodlný, pretože ten senior není už len programátor, ale je to človek, ktorý zodpovedá za návrh toho softvéru, vyberá nejaké prístupy, riešenia, rozumie tomu ako celému, vedie tým, má pod sebou tých juniorov, ktorých mentoruje. Už je taký team leader. Jo. Nie každý chce byť hore, mať ľudí, mať zodpovednosť, jo, komu stačí byť mediorom, no, povedzme. Ťažko povedať. Takže asi toto si zhruba predstaviť pod tými sekciami. No, samozrejme, vždy sa dajú ísť do nejakého produkt managementu a ďalšie niekde inde testovania, v prípade, ak človek zistí, že programovanie nie je to úplne tá jeho časť, to, čo by mu najviac vyhovovalo. Dobre, ja som asi tak zhruba sa vyjadril ku všetkému, nejak sme prešli všetky veci, čo som tam mal, takže asi je čas na vaše otázky. Tak já už se taky připojuji. Vidíme se, prosím. Ano, já tě vidím. Ano, perfektní. Mně tady chodí otázky soukromně, takže těm se budu potom věnovat dál. A možná teda teďka bych využil chvilky. Jednak chci určitě ti poděkovat za super prezentaci. Dozvěděl jsem se nová slovenská slovíčka, která ještě neznal od kolegyni. Knihovnica se mi líbila asi nejvíc, jestli si to pamatuju dobře. Knihovnica, vida. A teďka možná případně se klidně ještě ptejte teda do chatu a jestli byste chtěli, možná už taky, jestli ještě chviličku vydržíš, kdyby se někdo ptal na nějakou technickou věc, možná k tomu Pythonu a případně ty ostatní, tak provedu už skrze ten proces toho podání té žádosti. Zatím budeme velice rádi, jestli bychom vás tady mohli poprosit jenom odpovědět krátké otázky k tomu zpětné vazbě na ten webinář, jelikož tady kromě jiné pak té zpětné vazby, když s vámi budeme mluvit, tak na to nemáme. Takže abychom se mohli lépe do budoucna vlastně zaměřit, zacílit, řekněme, kdo k nám chodí na webináře, tak budeme moc rádi za zpětnou vazbu, abychom vám to mohli co nejlépe přizpůsobovat pak i třeba do budoucna. A pro ty, kteří vlastně by si tedy rádi podali tu žádost, tak jestli tady v chatu vidíte vlastně ten odkaz na podání žádosti o 50 000, jestli mi sem třeba dáte jenom palec, ti, kteří si budou chtít podávat tu žádost, abych viděl, že vidíte ten odkaz, tak jestli mi ho sem podáte, prosím. Perfektní. Ještě někdo, jestli ho tam přidá. Dobrá otázka, pane Cupáku. Tu žádost můžete si to ověřit, já to sem opět napíši. Když půjdete na tuto adresu na jsemvkurzu.cz, tak jsemvkurzu.cz, tak tam vlastně uvidíte, že máte žádost správně podanou. Pouze si tam klikne na tlačítko přihlásit se
přihlášení moje kurzy, tam je, myslím, žluté tlačítko. Jakmile tam opět ověříte svoji identitu, tak tam hnedka uvidíte svoji žádost. A zároveň uvidíte její status, že už by měla být i schválena od nás jako vzdělavatele, ale pro jistotu se tam určitě můžete všichni podívat. A jinak teda ostatní, kteří se teď budou podávat, jestli můžu poprosit ještě, jestli sem dáte ty palce na to, že skutečně vidíte tu, že ten odkaz, kde si to podat. Já tu vidím ještě 20 lidí, kteří se stále účastní webináře, nicméně zatím tam máme jenom jeden palec, tak jestli mi prosím všichni potvrdíte teda, jestli mám ještě pokračovat s tím podáním, tak možná tady to asi můžeme zatím ukončit a já se budu teda věnovat individuálně pak těm, co mi zde píší do chatu a podali bychom to pak společně tam. A jestli teda ještě někdo máte nějakou otázku ohledně Pythonu samotného, tak jestli případně teďka by byla ta chvilka, potom už se odpojíme a půjdeme to pak individuálně vyřešit ty žádosti. Ano, to je dobrá otázka. Lze to podat. Nebývá s tím problém, máme zkušenosti hojně ze Slováky, občas Ukrajinci nebo já nevím, Rusové, nějaká možná balkánská jména, jestli správně vždycky rozeznám, nebývá s tím problém, jenom vlastně poznáte to tak, jestli si můžete čerpat tu dotaci, když se vám podaří se vlastně přihlásit, ať už skrz bankovní identitu nebo datovou schránku, která ale musí být na fyzickou osobu, nesmí být jenom na IČO, potažmo vlastně na e-government klíč, jsou tam ještě další 2 možnosti. Takže pokud se vám podaří dostat se k té žádosti a odeslat ji, tak potom je i vysoká šance, že vám ji schválí. Téměř nedochází k tomu, že by vlastně neschválili tu žádost. Takže to je vlastně to jediné. A takže jestli už nejsou žádné další otázky, tak vám asi všem poděkujeme za pozornost, děkujeme za tu zpětnou vazbu. Co jsem ten tak jedním okem zahlédl, tak byli snad všichni spokojeni a případně kdokoliv by chtěl ještě něco doplnit, tak určitě doplníme pak individuálně. A moc krát teda děkujeme za váš čas, takhle ještě ve čtvrtek pozdě večer po práci a určitě dejte vědět, když byste pak měli ještě nějaké dotazy, po případě chtěli tam s něčím pomoci ohledně té žádosti. Teďka tam nějak skáču nějaké dotazy. Ano, už to tady vidím. V evidenci na úřadu práce musíte být pouze ve statutu zájemce o zaměstnání, což může být naprosto kdokoliv. Neznamená to, že budete takzvaně na pracáku, že budete nezaměstnaný, jenom vlastně při podávání té žádosti, tak na konci zaškrtnete políčko, chci být veden jako zájemce o zaměstnání a chci být z té evidence vyřazen, jakmile ten kurz skončí a to je vlastně celé, co pro to musíte udělat. A s tím, že naprostá většina našich studentů vlastně dotaci čerpá a nikdy nebývá problém vlastně s tím schvalovacím procesem, respektive jsou majitelé firem, jsou ičeři, jsou zaměstnanci, maminky na mateřských, důchodci, studenti. Nebývá problém s tím, aby ta dotace vlastně, respektive aby ten statut toho zájemce měli. Takže nebývá s tím problém. A co se týče možná, zda používáme Python editor jako VS Code, to je otázka asi spíš na tebe. Používa sa tam PyCharm, je v rámci tých materiálov, ale VS Code není problém. Jo? Už mal som študentov, ktorí používajú VS Code, pretože som zvyknutý, proste nie je to žiadny problém používať VS Code, ale ten PyCharm je tam taký v materiáloch a ja ho pri výuke používam, ale VS Code je v pohode. A jinak teda pak, co se týče toho žádání o dotace, doplatek, taky dobrý dotaz, 29 000 v případě, že vám bude schválena dotace 50 000, což vám buď to bude schváleno, nebo nebude schváleno, ale nedávají vám vlastně poměrnou část, vždycky vám dají maximum.
Jediná výjimka je v případě toho, že byste už někdy v minulosti čerpali tuto dotaci, tak by potom bylo potřeba vlastně si doplnit, respektive bude tam o něco menší ta spoluúčast potom ze strany úřadu práce, pokud jste nějakou část čerpali. Takže tam to funguje tak, že vlastně máte nárok na celých 50 000 a je jedno, na co si to vyčerpáte, a v případě, že už jste nějakou část toho odčerpali v uplynulých 2 letech, tak vám o to bude ponížena teďka vlastně ta podpora, jinak vám vlastně dají celých těch 50 000 a doplatek v takovém případě je pouze vlastně 29. Případně možná já sem napíši svoje telefonní číslo a pokud byste ještě si nebyli jistí, stále tam jsou nějaké 2 dny vlastně na to podání si té žádosti, doporučuji projít si vlastně naše materiály a napsat mi vlastně napřímo a zítra si můžeme zavolat a všechno s vámi pak ještě rád projdu samozřejmě individuálně. Chápu, že takhle trošičku narychlo, na druhou stranu já se snažím vždycky urgovat všechny, aby se dalo vlastně potom, aby se to všechno stihlo, jelikož v podstatě každý týden řešíme, že to někdo podává na poslední chvíli, najednou nefunguje jim stránka, nefunguje třeba datová schránka, může se stát cokoliv, takže proto vždycky se snažím tlačit takhle dopředu, ať se to podá. Ešte možná, je tam dotaz, ktorý myslím, neviem, je to bez otázničku, že programování pro Apple, to nevím, jestli Coders Lab má. V tuto chvíli ho nenabízíme, snažíme se vlastně, řekněme, plnit tu díru na trhu podle toho, kolik je vlastně poptávka na trhu práce pak po jednotlivých těch pozicích. Takže Apple je dost specificky. Ano. Všichni hojně u nás ve firmě využíváme Apple, jsme nadšenými uživateli, nicméně ta poptávka zatím v Čechách není tak velká, abychom na to vlastně vypisovali celý kurz. Takže já nevím, jestli je vidět moje telefonní číslo a určitě dejte vědět, rád s vámi ještě pak zítra cokoliv proberu a stačí napsat krátká SMS-ka a všechno to pak projdeme. Takže jestli takhle už nevidím další dotazy, tak možná můžeme už skončit a projdeme pak s každým z vás ještě teda ty žádosti, když mi napíšete. Tak perfektní. Tak to je asi vše za nás. Mockrát děkujeme ještě jednou za vaši pozornost a držím pěstí, ať se teda dobře rozhodnete a případně s některými z vás se uvidíme rovnou na kurzu. Hezký večer. Večer.